Jasne. A roku? Ja mám 35, ona 36. Dobre, dobre. Tak, pošlem ti to. Hej, vy ste manželia? No. Hej? Áno. Aha. No lebo my sme len milenci. Však, to je dobre. A keď sa môžeme ešte opýtať, aké pomocky máte? Všetko. No, počkaj, všetko, to čo? Čo len chceš? To čo je všetko? Však. Čo ja viem, všetko, úorku, čo ja vidli, také ono. Vidli? No, Jaké vidli? čo je normálne. To na čo vidli? Čo ja viem, čo na hranie. To teraz som zaskočený, ty pana. Aj priateľka pozerá, že jaké vidli pre pana. Jaj? A to vy ste aj na domácom? No. Jaj. Čo? Aj pervers? No, trocha. Je? A pervers ako čo? Čo ja viem, to je jedno. No ja neviem, čo robíte ako... Čo ja viem, autobaterka z auta. Čo autobaterka? Však z auta. Ale čo ako? Však elektriku pustiť a tak. Kde? Však kde? Na cecky alebo tak. Vážne? No? Ty pána, to som ani nevedel. No to počkaj, to nám musíš trošku bližšie povedať, lebo my sme teraz zaskočení. Jaj? Vieš, lebo my sme to nečakali. Jaj? Nehnevaj sa, my sme to nečakali. Nie. No tak vážne, nie? Nie? Jaj, no dobre. Vy ste to už takto robili? No. A čo tým ako dosiahla? Čo odpalilo, 20 minút ležala, povedala, že dobre. Ale dal si jej to na cecky. No? Ale počkaj, dobre, napojil si ako baterku, si vybral, hej, máš v izbe na stolíku, No. dal si tam dráty a na cecky. Kable, no? A nič, no ako kopu alebo nič. Kopu, riadne. Tak to. Teraz si nás zaskočil. Jaj? Vážne, no teraz sme v Polikovej. A vy. No, Ale o aké vidli ide? čo normálne. Ak sa chytá hnoj alebo také. A čo s tým? Čo ja neviem, však. Čo príde? Ale nepovedz, že si jej to dával do pinduly. No? Koľko išlo? Porisko či ostrie? No, koľko išlo? Ale porisko? No, porisko. Koľko? Musia byť pidly, môže byť lopata, nie? Ako hovoríš. No, však to je jedno. Tak. Ide o porisko. No? Ona je nymfa, alebo čo? No, sa vidlami trošku poškriabať, vieš? Nie, prepáč. Nie. Vidlami poškriabať ako čo? No, chrbatík. Ostrý? No, aj ostrým. Ježišmária. A pís a také? No, aj to, všetko. No tak to sa musím poradiť s priateľkou, prepáč. No, dobre. Ste nás zaskočili teraz, dobre? No.